Včera som pridával príbeh, v ktorom ste mali možnosť pýtať sa ma rôzne otázky. A jedna otázka bola taká zaujímavá, že som sa rozhodol, že na ňu odpoviem takto verejne. A jeden kamarát sa ma pýtal na to, že či by som sa vrátil opäť do toho obdobia, kedy som bol pokladník, brigádnik. Bolo to obdobie, ktoré bolo približne pred nejakými 13-14 rokmi. A odpoveď na to je, že nie, nevrátil by som to obdobie. Lebo podľa môjho názoru všetko v živote má nejaký svoj správny čas a všetko sa správny čas deje. Jedna jediná myšlienka, ktorú mám, že vrátil by som sa do tohto obdobia, kedy by som mal tie skúsenosti, ktoré mám teraz, a keby sa mi vtedy objavila tá podnikateľská príležitosť, ktorú som objavil pred 4 rokmi. Takže pamätaj aj ty, že všetko v živote ku tebe príde v ten správny čas.